A dnešného súpera sme sa svedomite pripravovali. V podstate podobný štýl hrajú aj Španieli, čiže bola to taká pre nás generálka. Pripravovali sme sa na súboje 1 na 1, dotlačanie, vysoké napadanie. Ten spôsob boja nám vychádzal od začiatku. Získali sme tu veľa lôpt, vytvorili sme si veľa šancí, vyhrávali sme 2-0 za pár minút, a čo bolo také pozitívne. V tejto našej hre za 20 minút sme ich v podstate nepustili za polovičku. Potom sme trošku zvolnili, aj súper sa už osmelil. Začali nám vznikať nejaké tam chybičky v defenzíve. Súper začal byť nebezpečnejší. Na základe toho si vytvoril aj nejaké šance. Mal tam nejaké štandardné situácie.
začali byť nebezpeční. Hovorím ešte dobre, že sme ten začiatok zvládli na výbornú, že sme dali dva rýchle góly.